Všetkých divákov, dievčky, pri tomto ďalšom videu, no dneska tu máme zasa z hry Fortnite a som tu spolu, jak vždy, zasa s praporčníkom Kaprom 8, vitaj. Dobrý deň. No a dneska ideme vážne tryhardiť Fortnite Ranked Battle Royale. Ideme to brať vážne. Chceme rankapovať, chceme zarábať peniaze. Ideme na to. Byť profesionálny. Profesionálni hráči. Máme aj profesionálne skiny, Scooby-Doo a Frajer Midas. Frajer Midas. Ale nie, my to udržíme. No asi tak. My chceme, náš cieľ je aspoň 15 odberateľov každý, aby mal. Ty máš koľko? Dvoch. Dvoch? Ja som mal 8 na minulom. Neviem, či to ty si mi dal, ale to si mi povedal, ty nedal, lebo to by si mi, to by si dal aj sebe. Ja neviem, ani už to nepamätám. Neviem, aj ja som mal 8. Však ty profesionálny youtuber už. No, Čudujem si, že ti to nespoplatňovali už. no asi tak, aspoň 1 cent. Alebo 14 centov na jeden rožek z Kauflandu. Aby som mal aspoň z čoho vyžiť. Prv mám jedno píš, aha tu, Česka. Jej. Yes, plošinka. Boha. Inak propagujeme pána Masného. Pokiaľ chcete vidieť pána Masného fotku, tak dajte 2 lajky. A nie, teraz vám ukážeme za 3, 2, 1, teraz. Pekný švešák však. Čo hovoríš? Nádherný človek. Pán Masný. Peťko Masný. Dúfam, že nepôjdeme do väzenia, dúfam, že to video nebude pozerať. To bojím už. Ja. Predstav si, že teraz by išiel na YouTube a pán Masný by si to pozrel. Ale on musí byť na rybách, takže... Inak, vieš čo som videl? No. Kúkal na YouTube v škole, som si dal do vyhľadávania, že C-Tops. A vyskočil tam Holandov kanál. A vieš čo bolo pod tým? Naše videá, to viem. Naše videá. Ja viem, to je ten problém troška, no. Lebo sme mali v tomto, v popisku, že No hej. Rybu tu. Ty si mal dostať. Vyhľadalo tam aj moje videá, či iba tvoje? Ja neviem. Keď takto pozri a skús to vymazať z toho popisku. Zistil som to už tiež, ale najprv som myslel, že to je kvôli tomu, že už som tie naše videá vyhľadával veľakrát. Rýchlo som to zavrel, Paťo sa na mňa kúkala a si to nevšimol možno. Pokiaľ sa pýtate, že prečo sa nevoláme tak ako na YouTube vo Fortnite, tak musíme mať hidden nickname, inak by nás hneď vedeli by o nás. Áno. Myslíme teraz o týchto hráčoch, nie o našich kamarátoch. Áno. Takže nás zistili, že kto sme hneď. No. Ale zas v škole, keď sme kúkali YouTube, asi tak v marci, a Holand si tam pustil tie, vieš, C-Tops vyhľadal tie svoje klipy, čo tam má, vieš, na tom videu. No. No tak, doma dal to video a nič tam iné nebolo. Možno iba neskroloval nižšie. Tu sú typci u mňa. OK, crack dostal a ja som dostal crack. Má málo. A to čo má? Knocknutý je. Tu je dole poslaný. Tu je na schodoch. Počkaj, poď sem. Debil. Nevie stavať? Uteká. Že som doľava.
Počkaj, poď z hora. Ide hore, ide hore. Ja som padol dole už. Jádi. Čo tu ma čakal, kokotko? Ja by šiel hore. Bude nás čakať určite hore. Čaká. Ďalší, skočil dole. Ďalší typy sú tu. Má biele, hej. No, to ďalší. Jedet, mám ho. Utekaj asi. Ale ja neviem kam. Ah! To čo je? No, možno hej. Ale už si dosť zarobia iba to, že si to kúpia ľudia. No. Jak Far Cry 6 tu bude. No, ale no, teraz sa teším, keď to poviem druhýkrát skópovať. Lebo tam bude určite SimCity. A nie, čo na tom dobré, ak to pekne povie. Aha! SimCity! Mr. Rubio! Ale jaký nadšený, ty kokos. S kémom sa to neotvorilo. To nič nepadlo. No, občas nepadne zbran, tuším, z toho mám taký Nič pocit. z toho nepadlo. Aj nič? Tak ťa oklamali. Aha. A typci sú na pumpe vzadu. Idem. 17? Knock. Sám bol. Máš kamoša. Big shield. Máš tu inak oné, plošticu. No okej. Toto. Tu si zoberám Frenzino. A Ja si hudbička? zoberiem Sentinelku. Hudbička tu hra? Mm. Debilko to zničil! Tak to je dobrý buzerant. Burdovská hudba najlepšia. Legendary Česka, poď. Čo ti jebe, hento SNGčko. Ježiš. Ču. To ma teda fakt ďaleko hodilo. Ďalšia Legendary Česka, to si robí srandu. Počkaj, zničím ho, nebudeme otvárať. Si robí srandu ďalšie SNGčko. To je ešte horšie. A nie, však to si zoberám vlastne, toto je asi lepšie. Keď sa čo máš toto moje staré. Ja sa niečo nehrávam. Okej. Môžeme ísť pre vlajočku do akadémie. Okej. Au. Taký tam dojdem. Troška som utekol. Žiadne shield je taký problém. 52. Ja dojdem za tebou, mám. Poď sem na vlajočku. On... Či skočil na mňa? Nie. Bude ich označených. Aha, SimCity. Aj sem nemajú asi záľubu ísť. Dobre. A tam je. Hej. Prečo sa na mňa označili? Asi boli mimo. Bolo ďaleko. No. Jo, tu v strede, obidva. Druhý ide na mňa. Dobre, tak to nie je taký dobrý. To nie je taký zlý. Knock.
Aha, no, tak keď má chapter 1 season 2 online backblink. Ale ako... Poporia mám frenzy, dobráčko. Co je? No, ja neviem, jak nubko, kúkaj. Frenzinkou mojou. Aha, dobre. Tu. Tu. Si to. Sa fajti v Okr HQ. Totr? Áno, Totr HQ. Underkilko builder. Aguru say. Fúha, Najlepšia brakovnica. áno. Každý Halloween ju pridajú a ani raz ju nehrám. Cez ten Halloween. Iba keď ti padne ako prvá zbraň z čestky No, a asi je na tak. tebe typek. No asi tak. A je to niekedy občas rozmýšľam nad tým, že radšej využijem pickaxe. Tu sa fízujú dementi. Prasa? Aha, obidvaja prasa taká. Ja sa keby som vedel. Skibidi apletek. Ja to vidím takto. Že odídi, no dobrý nápad. Však goldov máš dosť, lebo si vykradol Simita, Rubia. Mr. Rubio. No a keď sú není auta? Ja no. Kokos Maguire dal gól v 84. minúte. Čo ti hráve? Harry Maguire. A už si aj videl niekoho z 15-ky, z FCčka. No, to je prvý tréning. Je prvý tréning. Koho? Čo hen tých na koleno ostrihaných dvoch. Jaj. Aha, spoznal ťa Hrušovský? No. Hrušovský. Kde by mohol byť loot? Počkaj, kde tu sme my? Loot by mohol byť Harmona. Čakaj, tu je nejak... To piči, tu je niekto. Som počul zipline, alebo čo to bolo? Tak chod do Haramónie.
15 a mám 14 HP. Si rýchla výmena, no. 149 dostal. Nice. Môže ísť na mňa? Zabij ho. Aj chrbát ti ide, no super, to nie je možné. Nie. Kurwa. Oni tam bol iný tým. To sa mi kúkniť. Tento výško odolný launchpad. Otrhni sem. Si vypočujeme Bennyho zvuk. Tu je aj vlajka ešte nie zobraná. Dobre. To je strašne drahé na mňa. Aspoň je si to Sin Simita. Mistra Rubia. Ti zachránil ťa Sin Simito. Prvýkrát na to silný. No. Na tejto lokácii je vlajka. Nie je nemenovaná lokácia. Ja si nestižujem, ale... Aňo? Vypukla kolena. Mhm. Ja všetko som zabral, ja. Díky. Díky. Jaký damage vlastne? 92 že vraj. No ale ja z brokony som slepý, takže... Máš si zobrať. Karta? Ja tu mám už. Tak to sú nie vôbec žiadne medailóny, ty vole. Už teraz uvedomil. V tejto sezóne. Prvýkrát za 100 rokov. No. Chapter 5 si neboli najlepšie medailóny. Najlepšia sezóna. Najlepšia sezóna. Launchpad. Poďme do Buxwater. Aha. Idem na... Tam sú typci, no. No ináč mali sme dať už nejaké killy. No to ideme na nich. Lebo... On sa čuduje, že máme plus. No. Furt skapíname. A predtým hru dáme ty kokos 12 kg dokopy sme dali. 59 dostal. To nebojíš ty, že akože hneď na nich? No. Čo mám full. A síce ja mám matróno moc. Čo už. Ti vystačíš aj minimum. Pozri, crack. Jo, teammate je po mne. Knock. Dead. No ešte ďalší, bacha. Zastaveň. Na tej story. Black Knight. Čo ten zase robí? Asi Big Shield.
Čo robol? Tu sú obidva. Odchádzajú. To vážne? Ježiš, to sú nuby. A ešte zničili za sebou. Hej, videl som. Dosratné nuly. Bych až moc vyplašili našim gameplayom. Je to ako lepšia brokovnica. No dobre, 2 killy sú 2 killy, to je dobré. Kde matra? Aha. Nie, takže takto, jak úplne ešte väčšie nuly idú. Crack. Ani hit. Ja, skoro padol. Keby ho Paťo nesaveol. $99. A to nemá matra sa tam dostávať, no. Nemá matra, 0. Málo jeden. Čo ti jebe obidvaja? Nice. No to nič. No to nemyslíš vážne. Nebajú týpci? Nie, to rád nami. Ide na pumpu, jak hentem vtedy. Prečo ide sám zasa? A fialová, keď mi nájdeš zelenú onu, tak ti dám plošku. Aha, nech sa páči. Ešte som modrú onu. Ďakujem. Devätnásť mám zbraň. Oj. Akú máš zbraň? Iba shotgunu. Akú? Čak tú modrú. Nie. Ale ešte viacej zábavnejšie bolo, jak Paťa mal fight so schodami. Nevedel vyskočiť hore? A editnúť. A potom vyskočil, dostal sa tam po 30 sekundách a nezlezol dole. Vyskočil dole. To bol legendary 1v1. Lepšie vyhral, no. Som ale jedno slíža. Jeden Hej. slíž, no? Kokos. Tak a nie je dobrý náznak. Ten typci. Hej. Fajte sa. Musíme dať killy, už inak to nejde. Osemnáct. 9, 29, 29, 29, 29. Sa ešte fajtia. Sproti jednomu. Dead? Zlatá brokovnica tebe drbe. Kumaliaký ľud. A títo dvaja. Kde? V dome?
Tu sú u mňa. Sú prasatá zase! 92-1. Sú to obidve prasatá? U mňa. Idem. Vyčkaj. Obidva sú low. Ja som bol v Xboxe. Nice. Druhý išiel sem. Easy. Rýchlo. Boli to obidve prasatá, že? Áno. Ty si robíš srandu, kámo, však aj vtedy nás tu zabili. Dve prasatá. Neviem, či si pamätáš. Teba sa byle, som utekol. Áno. Dobre, kámo, tak to bolo dobré. Vieš, že som ti nahital a tebe som ňal na video, aby si ich zabil. Áno, kámo, som úplne klipol. Tam takú epickú hudbu úplne. Nemáš náboje? Do čoho chceš? Do všetkého. OK. Jak sa to vyjadzuje? Tak split, ja nie tak, troška takto. No ale nemám veľa. Tak to ti dá, Ďakujem. tak stačí, no. Aha, už viem prečo, odkiaľ mal zlatú brokovnicu. Skade? Čo dá kúpiť. Ja, no vlastne, hej. Aha, čo? To táto brokovnica je v tejto hre? Ktorá? To, aha! Tak to sa dá asi iba kúpiť, ale však to je iba tá drum, no, však to má lepšia aj frenzina. A to vieš, že gatekeeperka je v reloadoch? Hej? Hej, moja gatekeeperka. Ale tiež ako gatekeeperka, no... Bez toho upgraderu, vieš, také no shitné, podľa mňa. Keď si tam dáš drum magazín, to je lepšie ešte. No ale to je asi najlepšia brokovnica zo všetkých. Gatekeeperka. Kokos. Chapter 5.1.4, čo ti šive, to bolo dobré. To sa nedvajú pridali, ne? Hej. Najprv som si hovoril, že nejaká nezajímavá shotguna zase nejaká a potom ty kokos fúha. Tie 3 náboje, ale také, tak málo mi to prišlo. Hej no, ale za 74 to hitovalo, keď si to spamoval ty kokos. Strašne dobré. Nikdy som nebol v tom hangare, alebo čo to je, ale asi tam nepoďme radšej. 3 killy nám zatiaľ stačia. Typek napravo dole. Neviem, či je sám, alebo... Ja Nevidím. by som za ňom skočil. No poďme. Jumpscare dostane. Chudák. Bude počuť iba váh. 29. Má tu aj teammateov. Á, to je teammate. Nie je dobrý. Knock. Crack. Low, strašne. Nice. Ale sú tu ďalší, mám taký pocit, hej. Dobre, prístav na hentom. Kokos, hej, chlapci, kľud. Poďte dole radšej. Porozprávame sa. Neslušné. Čo ti, ale už to stačí. Crack? Biela. Idem. A ja trafil ma debilko. Tam vyskočí do boha. Torco boxuje jak nejaký tento. Nehráme kapy, kámo. Biele. Kamo má tak málo.
Čo? Ma malo strašne. Či si strieľal? Here we go. OK, let's go. Final game. To vie, jak sa má Abakaz. Abo. Zhrať nejaký Battlefield. Či čo to hra? Kokos, on že dohral GTAčko. Trvalo mu to, že od marca do augusta. Čo ti je legenda. To som medzi tým stihol napísať monitor a príjmačky. Asi tak. Karkirkur, kirkur. Je tam hudbička. Není, je takže tu nebýva. Opa! Zober si. Ty mi daj Takú máš ty modrú. brokovnicu. Ale nie, sú frenzinu si zoberiem, to je pre lepšie. Frenzinka. Frenzinka, zinka, zes. Aha, Legendary Česka. Počkaj, tu je taký quest. Aha, pumpkina. Fialová frenzina. Dobre.
Zase som dostal milión kolies. Vlajka nie je zobraná. To nie je dobrý, si toto by mali robiť. My sú profesionálni. Fialová. 19. Mhm. To musí byť nejaká akcia. No, možno za kill. Rebootujú sa, zase my sme mali využiť. Pri našej lokácii, nie to ide len Aha, tu, poďme. Budeme mať teraz domácu výhodu. A na domácej pôde, jeden išiel do tej budovy, jeden je tuto. Idú k sebe. Sú seba. Nedaj na to. Dobre no. Crack. Ten nemôže mať druhý žiadny loot. Nok, a tento má málo. Pohodka. A sme výhodu domácej pôdy. Však ako, ja som, vieš prečo som ich zabil, lebo tu som poznal, že tu sa väčšina hráčov skrýva, túto, vieš. Áno. To keď už poznáš tie na domácej pôde, tieto one výhody, tak to jednoducho zvíťazíš. Mali najmenšiu šancu. Si tak... To už musí byť plus 8, toto keď je plus 8, tak odinštalujem túto hru asi. Musí byť taký jak pes, aby si to vyskočil. Ne, si vyskočil na tú lampu, ale... No. Parkour pre čestku. Scooby-dooby-dooby, dooby-doo. Niekde do stredu. Či sa... Čo? Bo niekde do stredu zóny. Bo už ako natáčam hodinu a 1 minútu. Fakt? No to budú nejaké 4 GB, fajné. To ti fakt držím palce s editovaním. A to bude 20-30 minút. Ale hneď idem editovať, hneď. Hneď musím. Zatiaľ poďme pozrieť včerajšie video. No, hej. Tá si sa trošku ozvená bola. Do piči. Je dobré.
Teraz už si povedal to slovíčko, za to bude žltý dolár. No hej, určite. Tak ona vypípam. Čo sa tu ide pred nami? Tvoj podkopať, nie? No, Idú dole. sú dead, že? Nie, dali si fizz. Elementkovia. To asi nás chcel, aby niekto od nich šiel, aby videli typko možno. Aha. Áno, asi. Ja tu za týmto som. Ten sa 4 dostal. Crack. That, nice. Debil má preditnuté toto. Stenu s tým okienkom. Poď sem, Amphis. Poďme to zobrať, proste môžeme Mhm. sa dať. Zlaté? Fúúúú. Aha. Zoberaš slurpy? Fúha. Ty vole. Ale slurpy sú nie zle. 2 aspoň, no. Nie, to tu není. No, zboja asi. Ale sú na tieto lokácie. Okej. Tak meníme kurz. Však to je tu hneď. On je fakt ten týpek, čo tešivé. Zas taký 19, jaďa. 47, 28. No tak to má jedno. Čistý jaďa. Vážne, môže ho vážne fízovať. Čistý jaďa. Aby som Maďa nefizol, aby som sa nevysral. No ja. A už asi hrá. Hej, už asi hrá. Lebo to vypadalo na toto tu hore. Okej, ono taký to nie je vôbec zlý. Full box som dostal. Dead. Skade má už toľko veľa vecí. Nie, ďalší typek. Zaraz sme hento. Neviem, no. A prečo nejdú po ňom typci? No idú. Dobre. Ale je tam Diamond 3 dneska úspešné video. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite ten like, odber, aj odber na Práporčíkov kanál. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia. Dovid.